Vítam vás u nového videa a dneska to bude bike check. Toto je môj bicykel CTM Zephyr 2023 model. Krásna farba. Vidlica XC Suntour. Je to jedna z tých lepších pružinových. 27,5 kolesa. A plášte mám VTB Trail Bossy. Luky neviem aké sú to, ale sú dobré. Potom mám uzankyňacie dripy, tak gripy CTM. Predstavec tiež od CTM. Predu mám 180 kotúče a vzadu mám 160. By som vám ešte k tomu viacej povedal, tak vám ho ešte ukážem. Ešte sedačka, je veľmi pohodlná, nie je teleskopická. Ináč, pekný strom. Žiak na vodu od Zefal, random pedále, Zeta je drahá, pekná. Kúknite sami z blízka. A toto by bolo k dnešnému bike checku asi všetko. Nezabudnite dať odber mne a ešte jednému takému dobrému youtuberovi, volá sa že Dave Biker, aj tomu. Ale radšej dajte mne, ja som lepší. Dobre, vidíme sa u nového videa. Čaute.